Vtedy som totiž stál na križovatke. Jedna cesta smerovala doľava, do Ameriky, a druhá zostávala doma. O všetkom rozhodol jeden bod. A ja som vždy strašne túžil študovať na nejakej zahraničnej škole, ideálne v Amerike, bol taký vzor vtedy. A Open Society Fund robilo také výberové konanie, pre pár študentov bol udelený grant a štúdium 1 rok v zahraničí na strednej škole. Ja som strašne chcel ísť do tej Ameriky. Jeden bod ma delil od toho, aby som postúpil. Takže samozrejme to bola vtedy hotová katastrofa pre mňa, že Ježiš, čo ja idem teraz robiť, môj sen sa rozplynul. Ale na tomto úžasne vidno, že ako jeden bod dokáže rozhodnúť o tom, že nebudem jesť najbližší rok hamburgery v Amerike, ale zostanem pri dobrých slovenských haluškách.